Máš ho rada? Beznádejne ho milujem. Čolito, si istá tým, čo hovoríš? Jasné, že som si istá. Ja sa vari nemôžem tiež zaľúbiť. Nie, to nie. Čo je? Čo sa na mňa dívate ako na zjavenie? Nie, nepozerám sa na teba ako na zjavenie. Ja len... Teda chcem povedať, že na láske nie je nič zlé. Ja viem. Iba, že problém je v tom... Otče, o čo ide? Nerozumiem vám. Inokedy hovoríte celkom jasne. Ide o to, že sa teraz spolu vrátime do kláštora. Čo? Tu je to pre teba veľmi nebezpečné. Ako nebezpečné? Matka predstavená chce, aby si sa vrátila. Tak teraz nerozumiem už vôbec ničomu. Veď predsa matka predstavená chcela, aby som odtiaľ odišla. A teraz ťa chce späť. Ale povedzte mi konečne prečo? Kvôli tebe. Nemôžem tu zostať kvôli sebe, nechápem. Áno. Ale prečo? Lebo si sa zaľúbila do... No? Otče, povedzte mi, do koho som sa zaľúbila? V hlavných úlohách v slovenskom znení Vanda Ružičková, Stano Král. V telenovele Divoký aniel. Scenár ďalej hrajú réžia. Otče, dopovedzte, čo ste začali. Do koho som sa zaľúbila? Do svojho pána. Lepšie povedané, do jeho syna. Sklamali ste ma. Čože? Máte niečo proti slúžkam? Ako ti to napadlo, že mám niečo proti slúžkam? Tak o čo vám ide? Tak som to nemyslel. Nehovorím, že by sa slúžka nemohla, iba... No tak, to bol len vtip, môžete byť pokojní. Aký vtip? Bola to sranda, nič viac. Ak ti dobre rozumiem, hovoríš, že nie si zaľúbená do svojho... Svojho, už prestaňte, otče. Nie som do neho zaľúbená. Ako by som takého človeka mohla milovať?